V roku 2004 bol grafén izolovaný Andrem a Kosťou v Manchestri za použitia škótskej páskovej metódy. Grafit sa obvykle nestáva grafénom, pokiaľ nie je izolovaný od svojho prostredia. Je to kameň a je špinavý, ale keby ste ho ošúpali, nemôžete sa k nemu správať ako ku kameňu. Nenáročný výrobný proces sa používa na výrobu niečoho celkom náročného. Používame kusy kameňov, aby sme skúmali celkom pokročilú kvantovú fyziku. Takže s ohľadom na to je to ľudský výrobok. Grafén je v dvojdimenzionálnych materiáloch celkom unikátny. Nič podobné sa v prírode nenachádza. Šťastná náhoda rozhodne zohrala veľkú úlohu v pôvodnom objave. Napríklad, keď prvýkrát vyrobili grafén a položili ho na silikónovú podložku, bolo šťastie, na akú podložku ho položili. Keby ho položili na nesprávny typ, možno by grafén vôbec nevideli. Takže v tom rozhodne zohrala úlohu šťastná náhoda. Veda o materiáloch sa stala tak trochu detektívnou. Musíte zistiť, ktorý materiál sa tak správa, ako sa správa. Možno sa snažíme pozerať na to, čo sa stane, keď pridáme máličko nejakého iného prvku a sledujeme, ako to zmení fyzické vlastnosti. Napríklad pevnosť, alebo ako ľahko sa materiál rozbije. Grafén je špeciálny, lebo má veľmi unikátne vlastnosti, ktoré sú prítomné len vďaka veľmi malej dimenzii jedným smerom. Ľudia ho nazývajú dvojdimenzionálny materiál. Veľmi ťažko sa to dá pochopiť, ale znamená to, že je veľmi tenký, ale iba v jednom smere. Predstavte si, že ste elektrón žijúci v graféne. Môžete sa pohybovať iba dvomi smermi a preto je to dvojdimenzionálny materiál. Grafén je absolútne maličký v jednom rozmere. Je to jedna molekula, je to len povrch, ale v ďalších dvoch rozmeroch je relatívne veľký. Stále naň napríklad vieme dať kontakty. V podstate sa snažím využiť grafénové elektródy na meranie prúdu v jednotlivých molekulách. Je to dobré, lebo jeho atómová hrúbka znamená, že má dobre definované kontakty na molekulárnej škále, ale viete ho rozšíriť a napojiť naň kovy, ktoré môžete potom napojiť na elektronické zariadenia a robiť pomocou grafénu merania. Moja babka si myslí, že keď študujem materiály, musím vedieť štrikovať. Musím vám povedať, že neviem štrikovať ani šiť. Pre mňa materiálová veda znamená inžinierské materiály. Typy látok, na ktoré sa spoliehame v každodennom živote. Ako kovy, ktoré používame ako most, betón, komponenty na výrobu počítačových čipov. Zahŕňa to veľký rozsah dĺžok, ako aj rôzne typy materiálov.